Ja nerozumiem, pre koho to je? Pre Tomáška? Ja som tehotná. Dnes nám povedia, čo to bude. No, ja mám niečo dôležité v práci. Stále sa len na niečo vyhováraš. Narodila sa ti dcera, tak prejav konečne nejaké emócie, nebuď ako stroj. Má to ešte zmysel? Ja vo svojom veku si ešte potrebujem užívať a nie meniť plienky. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.